Zdravím ťa na mojom kanále. Moje meno je Oskar a dnes by som chcel prebrať koncept NoFap alebo prečo by si nemal sledovať pornografiu a akým negatívnym spôsobom to môže vplývať na tvoj život a fungovanie. Mnoho ľudí hovorí, že je to OK sledovať to a uľavovať si, že to má priaznivé účinky na rakovinu prostaty, ale povedal by som, že tých negatív je oveľa viac ako pozitív. Predtým ako sa priamo dostanem k téme pornografia, by som chcel prebrať, že čo je to dopamín. Dopamín je vlastne neurotransmiter a neurotransmiter je chemická látka uvoľňujúca sa z nervového zakončenia na synapsii. Synapsia je vlastne miesto styku medzi neurónmi alebo medzi neurónmi a inými bunkami a umožňuje vznik určitých impulzov a reakcií. Dopamín je veľmi dôležitý, lebo nám sprostredkováva motiváciu na to robiť veci. Keď mám uvieť príklad, tak napríklad keď si chceš dať niečo sladké, tak je za tým dopamín. Keď chceš napríklad po nejakom dlhšom čase dať nejakú novú maximálku, tiež je za to zodpovedný dopamín. Je to nejaký dlhodobejší cieľ, ktorý chceš dosiahnuť. A napríklad aj to, aby si sa ráno prinútil vstať buď do školy alebo do práce, je za to tiež zodpovedný dopamín. Bez dopamínu jednoducho nevieme fungovať, nemali by sme motiváciu na to vykonávať určité aktivity alebo jednoducho celkovo nemali by sme motiváciu na život. Perfektným príkladom, prečo je to pravda, je, že bol vykonávaný experiment na potchanoch, kde vlastne vypli ich dopaminové receptory a aj napriek tomu, že jednoducho tie potkany tam mali sír, mali tam jedlo vedľa seba, tak oni nemali jednoducho tú motiváciu si po to jedlo ísť a tá motivácia bola taká nízka, že až nakoniec umreli od hladu. Drogy alebo veci, ktoré môžu ako drogy pôsobiť, napríklad aj cukor, nám umelo môžu navýšiť tieto levely dopamínu a vlastne mozog chce udržiavať homeostázu. Homeostáza je v podstate prirodzený stav alebo taká rovnováha všetkých tých neurotransmiterov, aby sme mohli normálne fungovať. A keď tieto levely navýšujeme neprirodzene, tak tá prirodzená reakcia mozgu je to, že znižuje počet tých dopaminových receptorov a vlastne nám to berie tú rovnováhu. Nízky dopamín spôsobuje únavu, problémy so spánkom, stres, náhlu zmenu nálad, problémy sa sústrediť, problémy s pamäťou, nejakú sociálnu úzkosť a je to dokonca priamo príčinou, prečo vzniká u človeka depresia. Možno si hovoríš, že nie je možné, aby pohlavný styk generoval toľko dopamínu ako nejaké drogy, ale je to tak. Pohlavný styk je najviac stimulujúca dopaminová aktivita, ktorú môžeme vykonávať. Dá sa to dokonca porovnávať s užívaním opioidov, ako je napríklad morfín alebo dokonca aj drogou ako kokain. Takže pornografia alebo pohlavný styk ti môžu levely dopamínu navýšiť až na 200% a vlastne udržiavať si to na tom leveli dlhodobo. Ak tento cyklus alebo stimul udržiavame dlhodobo, môže to počase spôsobiť teda ten stres, úzkosť alebo nízku motiváciu na život a môže nás to kompletne zničiť. Po tom čase budeš mať veľmi málo dopaminových receptorov a veľmi ti to zhorší kvalitu tvojho života. Ak nechceš, aby si takto v živote dopadol, tak by som ti odporúčal na nejaký čas tieto aktivity obmedziť alebo aspoň vykonávať ich menej. Ak to urobíš, tak budeš mať viacej motivácie, menej stresu, budeš mať viacej chuť sa socializovať a myslím aj so ženami, takže budeš mať v podstate viacej chuť na dievčatá, budeš vedieť s nimi tým pádom aj viesť lepšie interakcie, takže svojím spôsobom ti to aj zlepší tvoje sociálne zručnosti. Jedine týmto spôsobom sa vedia tvoje dopaminové levely dostať na tie svoje pôvodné hodnoty. Keď si došiel až na koniec tohto videa, tak ti ďakujem za zhliadnutie a budem rád, ak si z tohto videa niečo vezmeš a takisto budem rád, ak mi zanecháš like, odber alebo koment.
Zostaň silným.